Lesníci v Topolčiankách obnovujú včelárske tradície, a to aj prostredníctvom cezhraničného projektu s maďarskými kolegami. Pred nejakými 30 rokmi Lesy Slovenskej republiky bežne v rámci pridruženej výroby mali prevádzky podobného typu za účelom predovšetkým produkcie medu. A realizáciou tohto projektu sa lesy chceli primárne navrátiť k tej tradícii. Včely sú deti lesa a chceme ich prinavrátiť do lesov v takej forme, ako to aj bolo. Projekt splnil očakávania, vybudovala sa tu terénna včelnica na Žikave, rovnako aj Maďarsku vo Veľteštolne, vybudovali sa spracovne včelárskych produktov, boli vykonávané verejnoprospešné akcie pre verejnosť. Aj u nás sa venujeme chovu včiel. Ešte pred začiatkom tohto projektu sme mali takmer 60 rodín. Potom sme vybudovali nové priestory na spracovanie medu a taktiež sme dokúpili ďalšie včelstvá. Aktuálne máme 210 rodín. Súčasťou projektu bolo aj vybudovanie včelárskej učebne. Otvorili ju koncom minulého roka. Určite je to obohacujúce a mňa zaujalo to, ako tie včely dokážu toho veľa aj za ten krátky čas, čo žijú, spraviť. A aké tie včelie produkty ste spomínali a ktorý ty najviac obľubuješ? Med, samozrejme, to do čajov a tak. Žiadny iný sladný produkt neobsahuje toľké enzymy, vitamíny práve tým, ako je to pri tom mede. Práve tým zložením, lebo však ako vieme, tak naše slovenské medy sa nie len na Slovensku, ale aj v Európe, vo svete umiestňujú na prvých priečkách. No a práve tým sú výnimočné tie medy, že by nemali chýbať na našom dennom stole. Život včiel môžu v novej ekoučebni spoznávať deti na vyučovacích hodinách, ale aj dospelí na vzdelávacích prednáškach. Je to jeden aj z priestorov, a nielen na edukáciu a vzdelávanie predovšetkým mladšej generácie, ale je to aj priestor pre činnosť v oblasti udržateľnej starostlivosti o životné prostredie. Včely ako hmyzoopelivé spoločenstvo dokážu aj pre človeka priniesť mnoho efektov, najmä v oblasti opeľovania ovocia. Včely s obľubou vyhľadávajú kvitnúce porasty líp alebo javorov a zohrávajú tak veľmi dôležitú úlohu pri zachovaní biodiverzity, aj čo sa týka zloženia lesných porastov. Čo robí tá včelka v zime? Zimuje. Zimuje, je len na rámiku a postupuje len z rámika na rámik. Tam neprebieha nejaký biologický vývoj včiel, plod sa nevyvíja. V tomto období včelstva sú kľudne umiestnené. Ak sa hovorí, silu toho včelstva zistíme podľa meliva. To tu mrvia, jednoducho oni nabodávajú. Odvičkovávajú teda ten vosk. Odvičkovávajú, áno, ten vosk. On takto padá, podľa týchto uličiek vieme určiť silu týchto včelstiev, ako je teraz momentálne tu sa nachádza. V tomto období teraz, februárovom, sa odoberá práve toto melivo, mŕtvolky. Tí čelári, ktorí včelária nachom produkciu matiek, odoberajú mŕtvolky na výskum, aby dostali poverenie. A my, ktorí len kočujú, tak stačí odoberať melivo a dávať na výskum na to, aby sa získali kočovné preukazy. Tieto včelstva máme na bečkách a sú to úle 10 rámikové nad stavkami. A s tým, že tuto máme momentálne na celom závode 200 rodín.